Čaute, čaute, vítam vás pri tomto vlogisku, v ktorom idem s rodinou na výlet do Pienin, teda konkrétne do Červeného kláštora. Ideme tam na 4 dní, na 3 noci a rozhodol som sa, že vás proste zoberiem so sebou. Takže, tak tu už ideme, hej, vidíte pekne cestu. A tu už môžete vidieť aj mňa, ako si užívam relatívne. Sluchátka v ušiach nesmú chýbať, ani vankúšik cestovný. Akože ten vankúš nie je taký extra pohodlný, ale len pre video, chápeš, ani som na ňom nebol. Tu je takto tunel a ja neviem, čo mám okolo toho hovoriť, takže tu budete mať asi len hudbu a keď budem potrebovať niečo povedať alebo chcieť, tak vám to poviem. Akože neviem jak vy, ale ja si už po 20 minútach cesty akože musím do niečoho zakúsiť. Takže picovník proste je najlepšia cesta, kade ísť. Robila ho mamka, taký random fakt. A je geniálny, vám musím povedať, geniálny. Mňam, výborný. Dajte si. Tu už môžete vidieť aj celkom dobre vysoké Tatry a toto je tuším Gerlachovský štít. Neviem, nepýtajte sa ma, absolútne ma nebaví geografia, nezaujíma ma to. Vážne upálil by som ju. Tu je taký potôčik, rieka, Poprad, Dunajec, Váh, Dunaj, neviem, nepýtajte sa ma vážne, nebaví ma geografia. A tak. A tu je ďalšie jazero, alebo rybník, alebo čo to je, ale nebudem tu mať dobré zábery, lebo tu budú stromy. Ináč, všimol som si, že v tom jazere sa aj kúpu ľudia, asi to vidíte, nevidíte, neviem, ešte tu bude lepší záber. Čakajte. Aha, nebude, smola. Ale čo uvidíte, tak sú typické pieninské kopce, vidíte, také proste hory, neviem, kameňové. No a tu sme sa už vlastne ubytovali, toto je naša izba, tu budem spať ja, tu bude spať môj brat a tu budú spať logicky rodičia, hej, pri sebe, lebo však kto by iný spal pri sebe. A tu máme takto okienko s výhľadom a výhľad je naozaj pekný, musím povedať. Pekná príroda, tam je vážne nádherná. A tuto máte asi trochu otočené, ale tu je taká záhrada asi, neviem jak to nazvať, kde bola trampolína, hombíkalka, šmikalka a tak. A aby sme sa nedudili, tak som si išiel zahrať so sesternicou Uno. Why not? Ale tak akože buďme si k sebe úprimní, príroda je v Pieninách akože reálne, že nádherná. Možno, že najkrajšia príroda na celom Slovensku. Preto som samozrejme nemohol zabudnúť sfotiť si tú prírodu. Akože tých fotiek tu bude milión, ale prečo nie? A tu som si išiel zasekávať na tú trampolínu. A zase krásny výhľad bol úplne dokonalý. Niektoré videá ináč budú tak asi otočené. Buď si vy otočte hlavu, alebo ja neviem. Ale dosť mám roboty s tým dabovaním. A chcem, že by toto vyšlo video do 2 týždňov, aj do 1 týždňa. Takže sa s ním nebudem až tak veľmi srať to nazvime. A zase fotky, milón fotiek akože tu bude. A možno aj z toho istého zaberu, hej. Tú fotku som dala aj na Instagram, čo je tu sa mi zdá. Neviem, nie som si istý. Ešte dneska ideme splavovať Dunajec. Teším sa veľmi. Budete to tu mať samozrejme dabované. Čil na postielke samozrejme nesmie chýbať. Okuliare som zabil úplne. Vyzerám jak pupuš, nevadí. No a tu máte moje krásne nôžky, podotýkam zadarmo, nie zadarmo, za odber, akože takto vám ich dá na OnlyFans za peniaze, vy ich tu máte za odber, vážte si toho a zase 3 koruny, proste príroda je tu nádherná. A tu, neviem čo mám k tomu povedať, akože som asi sexy veľmi, neviem čo mám k tomu povedať. A tu sme už nasadli do takého auta, čo po nás prišlo na splavovanie Dunajca, aby sme proste nemuseli my šoferovať a aby nás niekto odviezol, tak nás proste odviezol. Prišiel ku nám až do hotela, no, ku tej chatke, kde sme ubytovaní a zobral nás až ku rieke. Na tomto člne konkrétne sa budeme plaviť. No akože už sme sa plavili, ale budem hovoriť tak, ako keby sme sa ešte neplavili a keby vtedy moje myšlienky... Asi nechápete, čo hovorím, ne? Nevadí. No a zase 3 koruny, hej, to sú len fotky, ale musel som fotiť tak, aby nikoho nebolo vidno, lebo chápeš, nechcel by si byť na dačiom YouTube, aby
aby proste som ich tu nedal a sfotil som to tak. Ale príroda je to tu nádhera. Vážne. Odporúčam. Kto tu ešte nebol, choďte. V živote to neoľutujete, že ste tu boli. Vážne. A keď aj náhodou pôjdete okolo, zastavte sa na tom splave. Topka. Ja tu na tom splave nechcem veľmi veľa kamerovať, aby mi mobil nespadol do vody. Takže tu už sme na konci, hej. Zvládli sme to, prežili sme. A tak proste, je to sranda, choďte tam, vyskúšajte. A samozrejme som nemohol zabudnúť na suvenír. Proste voda z Dunajca a kamienky. Čo viac si môžeš prijať. Tu také boli koníky, keď sme odchádzali. Taký potôčik ďalší. Vedľa cestičky, vedľa takého chodníka. A nádherné hory. Tuto nevyzerá, že sú extrémne vysoké, ale boli väčšie než vyššie. Čo? Boli proste obrovské. A tu je ten istý potôčik, čo som hovoril, že vedľa cestičky. A zase walking simulátor môj. A moje nohy. A zase hory. Obrovské. Tu vidno asi viacej, že sú gigantické, ale sú gigantické. No a tu sme už išli domov zase tým takým objednaným autobusom, tak to nazvem. Proste, čo sme my išli v ňom. Už trepem somariny, logicky že sme išli v ňom. Ok, je to jedno, ale z toho autobusu bol nádherný výhľad. Už to tu asi bolo, ale nie, teraz to tu je, vidíte? Tak vysoko sme boli. A zase Uno so sesternicou. Prečo nie? Sranda. Ináč Uno som takedy nemal rád, ale teraz je to sranda. A tu máte video, jak sa obrovský chlapec, 13-ročný, tučný, chce šmyknúť na hombikálke. Hombikálke, na šmykálke. Vidíte, jak ja už trepem? Keby tu hovorím také chyby, to preto, lebo je, teraz keď to dabujem, asi 9 hodín večer a už ma boli hlava. Som sa fajne tresol do zadku. Výborne. Ináč tričko už prešlo zaťažovou skúškou, alebo jak to mám povedať. Prežilo to byť vo vode, byť celý od vody a tak byť proste, mať na sebe vestu. Akože nie je to nič také extra, ale prežilo to a je to skvelé. Tu je nejaký typeček, čo si len, chápem, chcel povodiť prírodu, ale ja ho nemôžem nechať na pokoji, musím si ho nakamerovať a aby ste ho videli aj vy. Riadne som sa dokalíčil na tom tuni. Jak sa povie po slovensky, dokalíčil. Namahal. Naskákal. Fest. No a dolu kopcom od našej chaty bol taký potôčik, ale výborný príbeh to má. Veľmi dobrý. Ale hore bol oheň, ktorý nebol stražený. A tu som sa už obúval do normálnej obuvy so šľapkou, lebo sme išli na takú pavučinu, či čo to bola a tu máte môj catwalk, hej, lebo ja som, viete, top model, úplne najkrajší na svete, všetko. Ja už mi až došiel dých, lebo ležím teraz, hej, a nedobre sa mi tak hovorí, asi si naspäť sadnem. No a tu je taký, nazvime to park, kde bola spomínaná pavučina, proste stoličky, javísko, futbal, hej, všetko. Akože snažil som sa vysť hore, hej, hore, ale nevyšlo mi to. Viete, kde som bol? Bol som, že na prvom, potom na druhom, na treťom a na štvrtom som stál. A ďalej už nejdem, lebo to asi nedám. No tu sa musím obhájiť, nie som taký zadýchčaný preto, že by som už nevládal alebo tak, ale proste sa mi triasli nohy, celé sa to so mnou triaslo a bál som sa extrémne, hej. Prišli sme akurát z tých lan, či čo sú to. Nie, že by sme si prišli domov oddychnúť. Workout na trampolíne. Som celý spotený. No to, ale som extra spotený. A ja už sám neviem, čo vám tu dám, proste prekrížené nohy, neviem, vážne, na čo som to fotil, ale prečo vám to tu nedať? No a tu už vidíte mňa, ako som osprchovaný a kamerujem sa len preto, aby som vám mohol dodabovať, že idem spať. Asi toľko. No a tu sa ideme vonku prejsť, len tak, hej, chápeš, pozrieť vonku, čo a jak v noci, však prečo nie, neexistuje lepší čas na to v pyžame, ale nevadí. Ale našli sme, no, nie ja, ale rodina moja, hej, čo tam bola s nami, našla ropuchu. Tu nevyzerá, že je nejaká extra veľká, lebo bola gigantická a to je druhá obrovská ropucha. A tak, dobrú noc. Dobré ránko, vítam vás pri druhom dni a tu som sa zase kameroval len preto, aby som vám mohol k tomu niečo nadabovať. Update. Skladám so sesternicou takú hymnu
tohto výletu. A hrám na gitare, lebo tu není klavír, logicky. A ja vás gitaristov ľutujem. Zničené prsty úplne. Možno to ani tak nevyzerá, ale len na dotyk ma to extrémne boli. Au. No a idem tu vonku, hej, zase walking simulator, ktorý je opačne a idem hrať so sesternicou hru teplo, teplo, zima, zima so servitkami, ale nakoniec som aj tak nešiel hrať, ako neskôr, ale teraz som ešte nešiel, išiel som sa hombíkať, hej, prečo nie, a kochal som sa prírodou, ktorá je tu vážne nádherná. Ja to poviem vážne asi miliónkrát. Dneska zase workout na trampolíne, už som asi že schudol, že 50 kg. Už som taký tenký, jak môj maliček. Hej. Teraz ideme až hrať. Teplo, teplo, zima, zima. Takže tak. Je tu nádherná príroda. Ja to asi vážne začnem počítať, koľkokrát to poviem. Hombíkam sa na hombíkalke. A zrazu som na zemi. Au. Tu máte moju druhú bratku, tu máte moje nožky a tu už ideme do Červeného kláštora, do muzea akože, lebo prečo nie, akože ja som tam už bol, ale chcem, aby tam išla aj moja rodina, akože odporúčam, hej, je tam pekne, príroda, už som to koľkýkrát povedal, miliónty. A ďalšia fotka, tam bola taká knižka, kde som sa samozrejme nemohol zabudnúť podpísať. A ešte predtým, než začala exkurzia, som musel skontrolovať kvalitu zákuskov. Samozrejme, prečo nie. A takto vyzerá také, akéby predhradí, alebo ja neviem, jak to mám nazvať. Tu je taký pivovar, kde sa doteraz varí pivo. A tu už začala prehliadka, hej. Tu hovorí nám pani, objednali sme si toto, že nám ona k tomu bude hovoriť. Tu sú nejaké noty, zahrám si proste na klavíri. Herbár ukradnem, aby som mohol predať, ale nie však srandujem, hej. To je kostol. Tu je kostol proste. A tu sú ilumináti. Vážne. Ale nie však srandujem. Ilumináti to okradli od kresťanstva, tak sa mi zdá. A vedeli by ste tomu, že celý tento oltár je vyrobený z dreva. Vážne, neklamem. Tu je ďalšia mincovňa, alebo jak to mám nazvať, skôr som chcel ukradnúť mince, ale každý mi to zakazoval, hej, ona to kontrolovala, nemohol som. A tu sú také cestičky, kde som pozeral, čo všetko tu je. Tu je, tuším, Biblia, ale v nejakom inom jazyku, takže kto vie, môže mi to preložiť do komentára, kto sa nudí. A sú tu také pekné steny. A počkajte, vidíte tu Máriu, tú ženu vľavo, ona je tak naprogramovaná, tak namaľovaná, aby sa vám stále zdalo, že sa na vás pozerá. Zabité, ne? A tu je taký dvor, a tu, jak bola tá studňa, tam sa pochovávali mnísi. Tu sú bylinky, hej, však prečo nie. Tu je nechtík, kostík, dačo také, neviem, jak sa to volá, presne, nepamätám. Tu je taký dom, hej, starý, mníšský. A tu na mníchov dom písali asi nejaké pekné deti, slušné, aj pekné slova. A tu som si dal jahodky, však prečo nie, iba by tam zhnili, takže v podstate som mohol. Tu sme išli do školy, kde nám o niečom hovorila a už nikdy viacej. Nikdy nechcem byť v škole. Tu som si dal kofolku, hej, bol som smedný, aj so slámkou samozrejme, lebo čo by to bolo, keby som si ja nemusel zobrať nejakú somarinu ku svojmu pitiu. A zase nádherná príroda, ale potom už som bol hladný a v reštaurácii mi ocko kúpil hamburger, mňam, ale neviem jesť hamburgery, akože povedzme si pravdu, kto vie. A bol som celý špinavý, takže som sa musel ísť umyť. A už hovorím dosť dlho bez toho, aby som to strihol. No a boli sme aj v obchode, ktorý bol hneď nedaleko nášho ubytovania a kúpil som si, no ja som si nekúpil, mamka mi kúpila takú nugetu, ktorá bola mňam výborná. Odporúčam, vážne ochutnajte. Výborné to je. No aby ste všetci dobre chápali, tak tú melódiu, čo tu teraz budem hrať, to je tá melódia k tej hymne toho výletu nášho, ktorú som ja sám zložil. Ja neviem akože hrať dobre na gitare, ale dal som to, hej.
som vám tu nič nedával, takže nanúk. Hej, nanúk, to je všetko. No a tu taký chill malý na trampolíne s pekným výhľadom na oblohu aj na stromy, ale to nevadí, že mi to tam zavádzalo. A tu sme išli dole ku tej riečke, viete, čo som vám spomínal, že bola pod našou chatou a išiel som sa do nej kúpať, prečo nie, ale teraz akože toho už ľutujem. A nakoniec som sa rozhodol, že idem na boso a ani si nedokážete predstaviť, ako ma z toho boleli nohy. Neskutočne. A tu sme si mohli uloviť ryby a potom ich vlastne aj chytať, takže ja som im musel hodiť jedlo. Hej. Ako musel, nie že musel, ja som chcel, lebo proste vyskúšam každú somarinu, čo mi netreba. No a tu som išiel so sesternicou na ďalšie také detské ihrisko a zase čo? Krásny výhľad, krásna príroda, hej, to je už proste omlete. A aby som sa tam tak extra nenudil, tak som musel ísť na hombikálku, ktorá je pre malé deti a skoro vôbec sa mi do nej nezmestil zadok, ale tak čo už. Tu som sa stihol vrátiť domov a ísť zase na tie lana, alebo čo sú to, ja neviem. Proste, viete čo myslím, hej, takže neriešte. Hej, okej, dobre, už som až zachrypnutý. OK, musím dotočiť, aby ste všetci dobre chápali. Nešiel som domov preto, lebo proste bezdôvodne, ale preto, lebo som sa na tom ihrisku detskom začal nudiť, tak mi napadlo, že aha, nemám dorobený narodeninový vlog, tak ho môžem tam dorobiť. A začal som proste robiť, išiel som si domov po sluchátka. Že spravil som 14 minút videa a viac sa mi už nechce. Nemám na nohách ani ponožky a už mi je zima. Takže tak. No a tu zase random zábery, ale tu sa musím pochváliť, že tu vyzerám akože celkom dobre. Musím si tak povedať sám, hej. A išli sme grilovať, preto som si dal na seba mikinu, lebo budeme vonku, logicky, chápeš? A tak. No a tu, vidíte tú zelenú bodku, vidíte? To je chrobák. Našli sme v kamienkach takého zeleného chrobáka, čo svietil. A najprv sme mysleli, že to je kamienok svietiaci nejaký umelý, ale vážne to bol chrobák, vidíte ho? Tu vidíte na tom kameni, no už ste nevideli. A tu zase zbytočné zábery toho, jak proste idem spať iba. OK, dobrú noc. Dobré ránko, deň začíname s tým, že vám ukážem moju druhú bradu až s tým, že vyzerám jak sfetovaný, hej. Akože tento deň som vyzeral asi najhoršie zo všetkých. Vlasy, celý proste som bol totálne škaredý, jak bezdomovec. Tu vyzerám jak feťak, ktorý má hlavu jak zemiak. Toto je môj outfit, takže tričko s bicyklom a rovno plavky som na seba bral, lebo ideme zase splaviť Dunajec, ale o tom potom. No a tak, hej, vyzerám čisto jak feťak. Jak, neviem čo. Proste zle, celé zle. No takže na raňajky som si dal párky s kečupom a chleba, proste najviac basic raňajky, aké môžu byť asi. A tu som sa išla ráno pohombikať, akože tu už nevyzerám až tak hrozne, akože furt vyzerám hrozne tu, ale nie až tak, hej. Stále je to akože, no. A tu už ideme zase splavovať Dunajec, pretože proste prišiel nový člen jakéby rodiny a chceli sme, aby aj on splavil Dunajec, proste, chápete? Takže druhýkrát a tentokrát to bolo lepšie, hej? Takže, lebo boli aj väčšie vlny, takže preto. No a tu sme sa zastavili v takom bare, čo je ako keby hneď pri vode, akože sorry, musím vám dať zlú recenziu, trošku sa snažte, predávajte, ja keby sme vás otravovali, ste sa tam tvarili, hej? Akože, nechcem nikoho uraziť, ale snažte sa, hej? To je recenzia, vážte si toho. No a tu sme už na brehu, je koniec raftovania, aj po druhé sme to zvládli a tak asi mimochodom bez inštruktora, neviem, či som vám to už hovoril. Zastavili sme sa v takom suveníro shope, kde boli také zvieratka, dal som si keks z zmrzlinu, ktoré je reálne, že asi najlepšia zmrzlina a hore po schodoch bola taká výstava obrazov, to nazvime, neviem, jak to mám nazvať, a také dvere, proste, že zákaz vstupu, hej. To bol kroj a tak. A tu sme sa nechali ku chate pieniny, proste ku takému bodu, nechať zviesť koňom a tu som sa cítil proste, že som kráľ dajaký, tak som random ľuďom kýval proste jak dement, hej, normálne to poviem.
jak dement som im kýval. A tu bola taká skupinka, čo hrála na stroje, spievala, hej, všetko. A tu sme už v tom autobuse, v ktorom ideme domov, hej, v ktorom sedíme logicky, jak minule. A tak, super bolo na raftovaní. Tu sme už doma, tu je môj outfit, hej, také tričko. Musel som si zmeniť normálne aj kryt. Takže, tak. BTV tento kryt nosím normálne, že daily. Páči sa mi, akože je taký, chápeš, veselý. A keby takto chcel vidieť unboxing, opening, tak ho máte v predošlom vlogu. Proste minulom, taký, čo bol nedávno a hotovo. A tu mi zase asi nedobre stali vlasy, neviem, mne sa páčili teraz, keď to dabujem, ale vtedy asi nie, tak som si do nich musel strčiť ruku. To znelo čudne. A tu si pozriem svoj sval. Prečo nie? Čaute. Tu sme už prišli na obed do reštaurácie, ktorá vyzerala pekne. Môj brat si dal také mäso s tým na vrchu, takým oným, a ja som si dal tarhoňu s nejakými slimákmi, proste panenka bravčová a slanina. A tu sa musím zase pochváliť, keď ma nepochváli nikto iný. Vyzerám tu dobre, hej, akože čo si budeme, podľa mňa, hej. A tam bola zase pekná príroda a proste sa to zbytočne kamerujem a neviem prečo. Je to, viete, aké čudné sa tak zbytočne kamerovať? No a tu sme si so sesternicou otvorili také kurácie fripsy. To sú také chrumky alebo čipsy, alebo jak to mám nazvať, ktoré majú geniálnu chuť a sú vážne výborné. Ochutnajte to, vážne výborné. A tu sme už išli na kúpalisko, kde som sa chcel kúpať. Dal som si tu také bezkofeínové latte, hej, so šľaháčkou čokoládou, ale nešiel som sa nakoniec kúpať, lebo v bazéne proste bolo milión ľudí a proste sa nebudem kúpať s milión cudzými ľuďmi tam. A preto sme išli na také stroje, čo boli hneď za bazénom vlastne, aby som sa nenudil pri bazéne, hej. Tu keď sme prišli na chatu, tak sme tak nad dverami, na takom dreve, našli takú vášku, vidíte? Jaká je obrovská, ale nakoniec sme aj tak zistili, že je mŕtva, hej. Takže tak. No a tu sme si už vlastne konečne išli uloviť tú rybu, ktorú môžeme zjesť. Vtedy sme ju iba krmili nakoniec. Akože iba ja som jej hádzal jedlo, hej, také tie granulky. A tu už ju aj naozaj on chytil pred nami, vidíte? A potom nám ju vlastne aj upiekli. No a tu som to začal točiť tesne potom, jak ju ulovil, ale vidíte, jak sa chudák rybka ešte tam krúti. No a za chvíľu bude už na oleji sa pražiť, či piecť, či čo to, a my ju budeme jesť. Chudák, ne? Není vám ju ľúto? Mňa akože kuzaj, hej, poviem pravdu. Akože chutila výborne, hej, to nemôžem povedať. Bola vážne geniálna, ale bolo mi jej ľúto. No a tu ju chytil ďalšiu rybu a zase sa tu tak krutila, jak proste pred smrťou, hej, proste je to strašné. Dokopy ich chytil asi 4, alebo dajak tak, hej, sa mi zdá, že 4 alebo 5, neviem. Ale typnite si, koľko ich mal v tom bazéne. Mal ich tam cez 300, dajak na začiatku, hej, že ich tak kúpil, že ich bolo 300 a tak ich lovil v takom bazéne proste, hej. Takže tak. A tu už boli vo vedre tesne pred smrťou, vážne to už bolo tesne pred smrťou. Tu už je pri takom tom potôčiku, kde ich aj zabíjal. A na to sa nemôžem pozerať. A tu je dokonca srdce, jak ešte bije. Ale to máte zacenzurované. Bijanie ryby je krúte. Veľmi. Musel som sa jej samozrejme dotknúť, aby som zistil, aká je, a bola slízka proste. No a tu už bola hotová, urobená, mňam, fajná cesnaková, taká fajná proste bola, výborná. A tak. Takže v čase vydania tohto vlogu je narodeninový vlog už vonku. Ale v čase točenia ešte nie je. Pretože ho ešte len idem strihať a striham. A akurát idem do parku, či čo to je, na nejaké detské ihrisko. A idem ho strihať.
No a tu asi nevidíte nič, ale keby si zvýšite jas buď na telke, keď sa to dá, alebo na mobile, tak by ste videli zase mňa, ako sa bezvýznamne točím, len preto, aby som vám k tomu mohol niečo dodabovať a povedať vám, že dobrú noc, asi tak, a že zajtra odchádzame. Dobrú noc. Dobré ráno, takže tu som sa zase bezvýznamne točil, len preto, aby som vám mohol niečo nadabovať a idem sa dať asi dokopy, lebo vyzerám hrozne. Takže tu si umývam zuby a akože sorry, ale pri umývaní zubov mám stále otvorenú hubu. Neviem proste, chápete. Iba s otvorenou hubou si môžem, takže by som sa videl v zrkadle a tak. Ja vážne, keď na to tak spätne pozerám, tak ja si umývam zuby čisté jak dement. Pozrite teraz, jak zakloním až hlavu. Jak totálny proste divný som, hej. Ešte tak zo zádu potrebujem si umyť zuby, chápete? By som mala aj zo zádu čisté a môžeme sa ísť na raňajkovať. Takže na raňajky som si dal 2 briošky a kakauko. Tie mliečne briošky sú mentálne, počujete už, jak trepem, geniálne, fajné, mäkké. A tu som si vyskúšal taký gorálsky klobúk a tu mi spadol mobil. Ale pasuje mi celkom ten klobúk, ne? Či ne? Nemám rád klobúky veľmi, akože nenosil by som ho, keby ho mám. A tak... No takže išli sme na bazény, na taký wellness a keď sme tam išli, tak sme videli takéto veteránov, neviem, neriešte proste. A išli sme sa okúpať proste do bazéna, lebo prečo nie, aj tak sme už nemali nejaký extra program na dnešok, proste posledný deň, čo je tu. A keď sme boli tu, tak tu bol taký vysoký strop so zabradlím a tu vidíte mňa, už ak som okúpaný. A mám mokré vlasy. Neviem, čo mám k tomu povedať, proste idem po schodoch dole. Asi čo vám k tomu mám povedať. No a tu vidíte mňa. Proste. Neviem, na čo som sa kameroval sám. Asi, že som pekný, neviem. No a tu vidíte zase mňa, však logicky koho iného by ste tu chceli vidieť, jak som už osprchovaný a idem spať. Takže posledný záber dneška. Dobrú noc. Takže dobre rejnou, zase tu teraz nevidíte mňa, hej, ale vidíte tu svetovaný zemiak, asi tak, neviem, jak sa mám popísať. A dneska odchádzame domov. Je to smutné, bude mi to tu chýbať, mám zlé vlasy, absolútne sa mi nepáči, jak ich mám, ale už na to s prepáčením serem. Dám si ešte deodorant, aby som nesmrdel, no chápete, netreba smrdeť. A tak asi. Čaute. Ešte si umiem zuby, samozrejme. Pretože čistota pol života a aby mi nesmrdelo z huby. Chápete? Proste treba. No a tak. Zase zbytočne zaberi toho, jak si umývam zuby s otvorenou hubou. Takže tak. No a tu sme ešte pred odchodom išli do obchodu a mal som pocit, že horí les normálne, že to je oheň, ale nakoniec som zistil, že sa len vyparuje, lebo vtedy pršalo. A tu už sa so všetkým lúčim, bude mi to tu vážne chýbať, bola tu sranda, bolo tu dobré. Nádherná príroda, samozrejme nesmiem zabudnúť povedať. A každému odporúčam tu prísť, Pieniny, no Červený kláštor, stále poviem Pieniny, hej, ale boli sme konkrétne v Červenom kláštore. A tak, tu už ideme domov, sedím v aute, tu už sme na dajakej diaľnici, ktorú asi všetci poznáte, čo ste z východu, aj čo nie ste asi. A už je koniec. Ďakujem, že si toto video dopozeral do konca, nezabudni dať like a odber a čau! Vidíme sa pri ďalšom videu.